Bratia a sestry, témou dnešnej nedele je dar Božej lásky. A tú lásku všetci potrebujeme. Bez Kristovej, bez Božej lásky náš život by bol veľmi ťažký. Už to, že sa blížia voľby, je to, čo dokáže mnohých ľudí rozhádať. Mnohí majú úplne iné názory a preto potrebujeme vedieť, že napriek rozdielným názorom máme žiť v láske. K tomu nás chce viesť Božie slovo, aby sme išli voliť, ale zároveň, aby sme žili v láske. Zároveň je to týždeň, kedy si pripomíname aj smrť, popravu Kuciaka a jeho snúbenice. A pre Slovensko je to ťažký čas, kedy už 2 roky v podstate sme možno traumatizovaní tým všetkým, čo vychádza na povrch, uvedomujúci, v akom skazenom, zničenom štáte žijeme. Ale aj to nás má viesť ako kresťanov k láske. K tomu, aby sme ako kresťania skutočne žili tak, ako to Boh od nás očakáva. A to vôbec nie je jednoduché. Ale vzorom pri tom všetkom je nám Ježiš Kristus. To je ten najlepší vzor, ktorý môžeme mať, aby sme skutočne dokázali žiť a nažívať v láske. Preto sa chceme zamýšľať nad Božím slovom, ktoré nás k tomu vedie, ktoré nám ukazuje na ten dar Božej lásky a ktoré chce aj nás viesť k tomu, aby sme žili v láske. Preto z úctou proti slovu Božiemu povstante a vypočujte si slovo Božie, ako je napísané v Evanjeliu podľa Jána v 12. kapitole od verša 20. po verš 33. takto. Medzi tými, čo prišli vykonať pobožnosť na slávnosti, bolo niekoľko Grékov. Tí pristúpili teda k Filipovi, ktorý bol z galileckej Betsaidy, a prosili ho hovoriac: Pane, chceme vidieť Ježiša. Filip šiel a povedal Ondrejovi, potom Ondrej a Filip išli a oznámili to Ježišovi. Ježiš im riekol: Prišla hodina, aby bol oslávený syn človeka. Veru, veru, hovorím vám, ak zrno pšeničné, ktoré padlo do zeme, neodumrie, ostane samo. Ale ak odumrie, prinesie veľkú úrodu. Kto miluje svoj život, stratí ho. A kto nenávidí svoj život na tomto svete, zachová ho pre večný život. Ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje. A kde som ja, tam bude i môj služobník. Ak mi niekto slúži, uctí ho Otec. Teraz je moja duša vzrušená. A čo povedať? Otče, zbav ma tejto hodiny. Ale veď som na to prišiel k tejto hodine. Otče, oslav svoje meno i prišiel hlas z neba: Oslávil som a ešte oslávim. A zástup, ktorý tam stál a počul to, hovoril, zahrmelo. Iní povedali: Anjel prehovoril k nemu. I povedal Ježiš: Nie pre mňa zaznel tento hlas, ale pre vás. Teraz je súd nad týmto svetom. Teraz bude knieža tohto sveta vyhodené. A ja, keď budem povýšený zo zeme, pritiahnem všetkých k sebe. To povedal, aby označil, akou smrťou mal umrieť. Amen. Bratia a sestry, máme dnes predpôstnu nedeľu, teda sme práve pred tým časom, kedy si budeme pripomínať utrpenia smrti Ježiša Krista. A sú to veľmi smutné a veľmi vážne veci, ale napriek tomu, ja by som skôr začal veselo. Neviem, či máte radi vtipy. Na úvod poviem 2 také vtipné udalosti, pretože mne skutočne pripadajú veľmi vtipné, ktoré sa týkajú tej dnešnej témy. Tá prvá je to, keď jeden chlapec písal SMS-ku svojej milovanej, keď jej chcel vyznať lásku, tak jej tam píše: Ľúbim ťa z celého srdca. Urobil by som pre teba všetko na svete. Ponoril by som sa na dno najhlbšieho mora a priniesol ti najkrajšiu perlu. Kopal by som tunel do stredu zeme, aby som ti vyniesol ten najkrajší diamant. Nič nezastaví moju lásku. A na záver píše PS: Zajtra prídem, ak nebude pršať. Takže to je prvé o láske. Ešte vám poviem trošku už pre tých, ktorí
sú spolu v manželstve, aby si nemysleli, že to je iba pre tých, čo ešte spolu chodia. Tak tá druhá vtipná udalosť, to je to, keď sa jedna žena pýtala svojho muža. Drahý, aké ženy sa ti páčia viac? Pekné alebo múdre? Ani jedny, ani druhé. Veď vieš, že ľúbim len teba. Takže snaď ste aj uhadli, aká bude téma dnes. Dnes chceme skutočne rozprávať o láske. A ono je to tak, viete, že o láske sa nám ľahko hovorí. Veľmi ľahko sa o tom hovorí, ale veľmi ťažko sa to žije. My sme raz s mládežou, keď sme boli ešte v Marhani, keď som bol ako mládežník, išli sme na výlet a tam sme spievali ľudové piesne a skúšali sme nájsť jednu pieseň, kde sa nespieva o láske. To je jedno, či o šťastnej, či o nešťastnej, no nevedeli sme žiadnu ľudovú pieseň nájsť. Skutočne, o láske sa veľmi ľahko spieva, veľmi ľahko sa hovorí, dnes sa ľahko píšu SMS-ky, dokonca už ani nemusia písať, pošľu si srdiečko, že mám ťa rád, ale veľmi ťažko sa žije v láske. Ale pre nás kresťanov je Pán Ježiš Kristus úžasným vzorom, úžasným príkladom lásky. Teda tá Božia láska je skutočne ideálna, je tá, ktorú my nedosiahneme, je úplne dokonalá, ale zároveň je nám príkladom, je nám vzorom toho, ako my máme žiť, ako sa my máme milovať. A preto, keď sa chceme pozrieť na to, ako my máme žiť v láske, tak sa musíme pozrieť na to, ako Boh miluje nás. A tento text možno ani nejak veľa nehovorí o láske slovami a predsa hovorí o obrovskej láske. Hovorí o tom, ako tá láska má vyzerať. A to prvé, čo vidíme v tomto texte, je to, že láska miluje všetkých. Láska si nevyberá teba, bude mať rád teba, nie. Ona si nevyberá objekt svojho milovania, ale ona miluje všetkých. A preto hneď v úvode sme čítali verše: medzi tými, čo prišli vykonať pobožnosť na slávnosti, bolo niekoľko Grékov. Tí pristúpili teda k Filipovi, ktorý bol z galilejskej Betsaidy, a prosili ho hovoriac: Pane, chceme vidieť Ježiša. A Pán Ježiš už tu, na ceste do Jeruzalema, keď kráča do Jeruzalema, ukazuje, že tá jeho láska, že tá jeho obeť, ktorá bude potom neskôr v Jeruzaleme prinesená, bude prinesená pre všetkých. Pre všetkých bez rozdielu. Lebo láska si nevyberá objekt svojho milovania. Ale láska miluje všetkých bez rozdielu. My ako ľudia robíme veľké rozdiely. Toto je môj manžel, moja manželka, môj brat, môj blízky. No, toto je sused, môže byť aj dobrý, aj zlý. A čím idete ďalej od seba, tým tá láska je menšia. Až potom prídeme možno my Slováci k Maďarom alebo k Rómom a už tam láska končí. A paradoxne už prídeme k migrantom a tam už aj kresťanská láska úplne končí. Ale toto nie je láska, ktorý nás učí Kristus. Láska si nevyberá objekt svojho milovania, ale miluje všetkých, bez rozdielu. Áno, tu už v podstate máme taký predvoj pohanov. Tu máme príslušníkov v podstate iného národa, Gréci, ktorí sú priťahovaní Ježišom, ktorí sa s ním chcú stretnúť, chcú prísť do jeho blízkosti. No a Ježiš neskôr sám potvrdzuje tú svoju celosvetovú úlohu v tomto texte, keď v 32. verši hovorí: a ja keď budem povýšený zo zeme, pritiahnem všetkých k sebe. Teda, aby ste rozumeli všetkých, to neznamená všetkých bez výnimky, ale všetkých bez rozdielu. Teda bez rozdielu národnosti, bez rozdielu farby pleti, pohlavia, vzdelania, postavenia a tak ďalej. Teda ľudia zo všetkých národov, zo všetkých krajín, zo celej zeme, zo všetkých sociálnych skupín, aj zo všetkých vekových kategórií, od Golgoty až po dnes sú priťahovaní tou Kristovou láskou ako magnetom. Lebo skutočná láska miluje všetkých bez rozdielu. No, ale čím sa dá vysvetliť? Čím sa dá vysvetliť táto všeobecná, táto univerzálna, táto celosvetová príťažlivosť Ježiša Krista?
No, je to tým, že Kristus odpovedá na tú univerzálnu, na tú základnú, na tú všeobecnú potrebu každého jedného človeka. Už či si človek túto potrebu uvedomuje, alebo nie, ale každý jeden v sebe nosí potrebu Boha. Potrebu zmierenia s Bohom, ktorý nás stvoril a ktorému sme sa my, ľudia, odsudzili. A každý jeden z nás chce byť Bohom milovaný. Aj ľuďmi milovaný. A Augustín to krásne vyjadril, myslím, že za všetkých kresťanov, keď povedal: Bože, ty si nás stvoril pre seba a naše srdce je nepokojné, dokiaľ nespočinie v tebe. A Kristus je odpovedal na ten nepokoj ľudského srdca. On je riešením na každý nepokoj ľudského svedomia, ktoré tuží po odpustení, ktoré chce byť Bohom milované, ktoré chce byť Bohom prijaté. Lebo Kristus miluje človeka bez rozdielu. A vďaka mu za to. Lebo keby miloval len svojich, tak my nie sme Židia. Nám by sa nedostalo jeho lásky. Ale on vďaka Bohu miluje bez rozdielu. Miluje aj nás, aj mňa, aj teba. To je to prvé, čo vieme o láske, že láska miluje všetkých. To druhé, čo vidíme, láska sa obetuje. Láska, ona nežije pre seba, lebo to je egoizmus. Ale láska sa obetuje. No a Pán Ježiš hovorí v 32. verši: a ja keď budem povýšený zo zeme, pritiahnem všetkých k sebe. A on potom ďalej pokračuje v 33. To povedal, aby oznámil, akou smrťou mal umrieť. Čiže Pán Ježiš tu ide v ústretí vlastnej smrti. To znamená, že povýšenie, ktoré ho čaká v Jeruzaleme, no že to nebude povýšenie na nejaký kráľovský trón, že by sa dostal niekde do paláca, ale na potupný kríž. Koruna, ktorou bude on korunovaný, to nebude kráľovská koruna, ale to bude trňová koruna. Keď chceme vidieť tohto kráľa na tróne, tak sa musíme pozrieť na kríž. Kríž je jeho trón. Kríž je miesto, z ktorého on kráľuje. Kríž je miesto, kde on založil svoje kráľovstvo. Áno, aby tento kráľ založil celé svetové kráľovstvo, v ktorom ľudia budú môcť nájsť svoj pokoj, svoju spásu, tak on najprv predtým musí zomrieť za ľudí celého sveta. Nie je inej cesty. Nie je iného riešenia, nie je iného spôsobu, ako založiť Božie kráľovstvo tu na zemi len obeťou samotného kráľa. Takto založil kráľ svoju vládu. Nie násilím, nie mocou, nie mečom, ale láskou, ktorá sa obetuje. A že to nebude ľahké a že to nebude ani lacné, to vidieť z jeho slov, keď v tom 27. verši hovorí: a teraz je moja duša zrušená. A čo povedať? Oče, zbav ma tejto hodiny. Ale veď som na to prišiel, k tejto hodine. Bratia a sestry, to, čo je tu naznačené týmito slovami, to je smrteľná úzkosť. To je úzkosť, ktorú ďalší evanjelisti spomínajú až v podstate v Getsemanskej záhrade, neskôr. Teda tesne pred samotným krížom. Ale Ježiš ju už prežíva pri samotnom vstupe do Jeruzalema. Hodina utrpenia. Hodina kríža, v ktorej on poniesie hriechy celého ľudstva. Táto hodina sa už nezadržateľne blíži. A poznanie tejto skutočnosti doľahlo na Ježiša, môžeme povedať tak, v celej svojej hrôze. Ale Ježiš vie, že prišiel práve kvôli tejto hodine. Práve kvôli krížu. Láska totiž, to nie sú iba slova. Tak ako sme to videli u toho mladého chlapca v SMS-ke, že slovami sa dá povedať, že skutočne dokážem všetko.
Ale už reálne, keď treba, tak to nedokážem. A tak aj mnohí by mohli povedať o Bohu. No Boh síce hovorí, že nás má rád, ale čo preto urobil? Ako to dokázal? A Ježiš práve preto išiel na kríž, aby nám ukázal, že Božia láska to nie sú iba slova, ale to je aj čin. To sú častokrát aj slzy, aj pláč. Láska totiž zapiera seba, láska sa obetuje. To najdôležitejšie na všetkých velikánoch ľudstva, ktorí žili v podstate v minulosti, v dejinách, bol ich život, ale to najdôležitejšie, na tom najdôležitejšom a najpodstatnejšom človeku, najväčšom, na Pánovi Ježišovi Kristovi je práve jeho smrť, jeho obeť lásky. Nie život, ktorý žil, ale smrť, ktorú zomrel. Lebo láska dokáže priniesť obeť. On smrťou dosiahol to, čo sa v podstate životom, nech by bol akýkoľvek pekný ten život, čistý možno život, veľmi dobrý, ale čo sa ani takýmto pekným životom dosiahnuť nedalo. A čo to bolo? Čo on dosiahol svojou smrťou? Sú tu spomenuté vedľa seba také dve skutočnosti. Súd nad svetom a víťazstvo nad diablom v tomto texte. Ako to spolu súvisí? Čo sa v podstate dialo na kríži? No, na kríži Boh súdi svet. Boh tam súdil hriechy celého sveta. Tvoje, moje hriechy. A Boh tieto hriechy odsúdil a potrestal. Ale nie na nás, ale na svojom synovi. Tak nás miluje, že sám seba obetoval, aby sme nemuseli trpieť my. Na kríži sa naplnilo slovo, ktoré povedal Ján Krstiteľ, keď videl Ježiša, hľa baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. Ako teda Kristus sňal hriech sveta? No tak, že ho vzal na seba a s ním aj trest a súd. Áno, tam na kríži sa odohrával súd nad svetom tým, že všetok súd a všetok trest dopadol na Božieho syna a nie na svet. A vďaka tomu sú naše hriechy odpustené. Lebo boli odsúdené, boli potrestané. No, ale ako to súvisí s víťazstvom nad diablom? Ako kríž zlomil diablovú moc? No práve tým, že je pre nás vydobité odpustenie na kríži. Viete, hriech je totiž nástroj, ktorým nás diabol drží vo svojej moci. On nás drží v šachu. Ale tam, kde je vina hriechu zmazaná Kristovou krvou, no tam už je diablová moc zlomená. Tam už neplatí. Odpustenie hriechov totiž vyrazilo diablovi jeho najväčší trón, ktorý mal on v rukách, ktorý on používal pred Bohom proti nám a právom ho používal. Viete, on právom mohol na nás ukázať prstom a povedať, Bože, vidíš? Vidíš, akí sú to hriešnici? Vidíš, čo zase dnes tento človek urobil? Vidíš, ako žije? Musíš ho odsúdiť, ak si spravodlivý Boh. Takto žaluje diabol proti nám, proti mne aj proti tebe. No a potom sa pred Božiu tvár postaví Boží syn. A ten hovorí, áno, otče, je to naozaj pravda, čo hovorí ten žalobca. Človek je naozaj hriešný, ale ja som bol odsúdený a potrestaný za jeho hriechy. Ja ho milujem a preto som zomrel a prijal trest namiesto tohto človeka. Teda to, čo všetci považovali za prehru, to v skutočnosti bolo úžasným víťazstvom nad najväčším nepriateľom človeka. Lebo kríž odpustením hriechov
je v podstate láska, ktorá sa obetovala. A tá láska, ktorá sa obetovala, tá vyrazila diablovi ten najsilnejší tromf, ktorý mal vo svojich rukách. Lebo láska to nie sú iba slova, ale to je obeť. No a potom je tu ešte to tretie, čo dnes vidíme z tohto textu o láske, a to je to, že láska slúži iným. Láska nemiluje seba, ale slúži iným. Doteraz sme videli príklad tej Kristovej lásky, príklad lásky, ktorá miluje všetkých bez rozdielu, ale v podstate nie len slovne, ale my sme videli príklad lásky, ktorá sa aj obetuje pre všetkých bez rozdielu. Doteraz sme počuli v podstate len o Kristovi. Ale čo platí pre tých, ktorí chcú nasledovať Krista? Čo platí pre nich? Čo vlastne platí z tohto slova pre nás? No, bratia a sestry, pre nás platí ten istý zákon, ktorý platil pri Pánovi Ježišovi Kristovi. Ktorý to je? No, to je tá zákonitosť, ktorú opísal v 24. verši, keď Ježiš povedal: veru, veru, hovorím vám, ak zrno pšeničné, ktoré padlo do zeme, neodumrie, ostane samo. Ale ak odumrie, prinesie veľkú úrodu. Toto neplatilo len v prírode, ale to platí aj v Božom kráľovstve, že smrť, áno, smrť, teda to seba obetovanie je cesta k životu. A viac, ono je to aj cesta k plodnosti, k tomu úžitku, k zisku. Bez smrti nie je života. A bez smrti nie je úžitku a plodnosti. Kristova smrť priniesla ten celosvetový úžitok, tú celosvetovú žatvu. A tou žatvou sú tie milióny a milióny vykúpených, milióny spasených hriešnikov. Ale Kristus tento zákon aplikuje aj na svojich nasledovníkov. A pozrite sa, ako ho aplikuje. V tom 25. verši hovorí: kto miluje svoj život, stratí ho. A kto nenávidí svoj život na tomto svete, zachová ho pre večný život. Čo to teda znamená milovať svoj život? Znamená žiť len pre seba a pre život tu, tohto sveta. Tam je to naše ja stredobodom, okolo ktorého sa točí celý náš život. A aký je výsledok takéhoto života? No, Ježiš hovorí, že vtedy stratíme všetko. Že vtedy prehráme celú večnosť. Kto žije len pre seba, kto miluje len seba, kto drží život len vo svojich vlastných rukách, tak ten ho nakoniec úplne celý stratí. Lebo láska nemiluje seba. Ona opačne, ona nenávidí svoj život. Láska slúži iným. A čo to znamená nenávidieť svoj život? No, nie je to, že mám spáchať samovraždu, ale znamená to, že sa mám sám k sebe obrátiť chrbtom. Inak povedané, že mám zaprieť samého seba. Že to moje ja, ten môj egoizmus má deň čo deň zomierať. Tak ako to pšeničné zrno, ktoré padne do zeme, ono musí najprv zomrieť, aby prinieslo úrodu. A ja musím zomrieť svojmu ja, svojmu ego. A pre svoj život musím prijať nový stred. Nový stredobod, okolo ktorého sa potom bude točiť, bude odohrávať celý môj život. A tým novým centrom, stredom má byť Pán Ježiš Kristus. On povedal v 26. verši: ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje. No a čo znamená nasledovať Pána Ježiša Krista? No, znamená to žiť životom seba zapierania, obete, služby a lásky. Znamená to žiť život, keď dennodenne to naše ja, to naše ego,
musí padnúť do zeme a znovu zomrieť. Dennodenne odumierať svojim záujmom, svojim záľubám, svojmu sebectvu. A hovoriť mu každý deň nie. Znamená to vlastne, že každý deň musíme seba samého pribiť na kríž. A možno si, že si poviete, no dobré, ale kde nás takýto život privedie? Veď dnes mnohé knihy píšu o sebaúcte, o sebahodnote, o tom, že človek sám má ísť do popredia. Kde nás privedie takýto život, kedy budeme utláčať svoje ego? Kde? No pán Ježiš to krásne hovorí, on hovorí v 26. verši, kde som ja, tam bude i môj služobník. A kde je Kristus? No dnes už nie je na kríži. Dnes je v nebi. A kde budú jeho sluhovia? No presne tam, kde je on. V nebi. A podsta, ktorú otec preukázal synovi, to potom preukazuje aj syn svojim sluhom. Keď ďalej Ježiš hovorí, ak mi niekto slúži, úcti ho otec. Otec z neba teda pocti Kristových sluhov. Máme teda dve možnosti. Ak je pre nás život na zemi všetko, ak budeme staviať iba na tomto živote, ktorý máme, a žiť len pre seba, tak vtedy všetko stratíme. Ale ak sme kvôli Kristovi ochotní stratiť seba, ak sme ochotní zomrieť sebe, ak sme ochotní nemilovať len seba, tak vtedy všetko vyhráme. Lebo láska si nevyberá objekt svojho milovania, ale láska miluje všetkých bez rozdielu. Láska nežije pre seba, ale láska seba dokáže obetovať. Láska nemiluje len seba, ale láska dokáže slúžiť aj iným. Sebaláska je egoizmus. Ale kto miluje seba, žije len pre tento svet. Len pre tento život. No kto obetuje seba, ten získa život v nebi s Kristom. Kiež by sme tak aj my dokázali žiť. Aby aj náš život sme dokázali obetovať pre službu tých, ktorí žijú okolo nás a tak žili v láske, ktorá miluje všetkých bez rozdielu, ktorá sa dokáže obetovať, ktorá dokáže slúžiť. Aj tu v našom zbore, aj tu na tomto našom Slovensku. Amen. Skloňme sa v tejto chvíli, bratia a sestry, a duchu a v pravde sa pomodlíme. Pane a Bože, Ty si Boh lásky. Ty si Boh, ktorý miluješ človeka. Aj dnes sa pre Tebou skláňame a ďakujeme Ti, že miluješ aj nás. Že miluješ nás všetkých bez rozdielu. Či sme veľkí alebo malí muži, alebo ženy, bieli alebo čierni. Či sme vzdelaní alebo nevzdelaní, či sme bohatí alebo chudobní. Ďakujeme Ti za Tvoju lásku. Za Tvoju lásku, ktorá však nezostala len pri slovách. Ale za lásku, ktorá sa dokázala obetovať. Ktorá dokázala zomrieť, aby my sme mohli žiť. Daj, aby aj my sme dokázali sa obetovať za iných. Aby sme dokázali slúžiť iným. Aby sme si nevyberali tých, ktorým chceme slúžiť a ktorých chceme milovať. Aby sme nežili len pre seba, nemilovali len seba, ale práve naopak. O to ťa prosíme, veď nás k tomu. Aj v našom zbore, aj v našej cirkvi, aj v celom tomto našom štáte, v národe. Aby sme žili v láske. Aby sme sa vzájomne milovali a aby sme milovali Teba. Ďakujeme Ti, že sme Tvoje deti a v tejto chvíli ešte ako Tvoje deti k Tebe voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše,
ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, na veky vekov. Amen.